a máme to tu nezvyčajne. Dneska tu máme Battle of Warships. No a v tomto videu by som chcel získať rank 12. Neviem, či sa mi to podarí, bude to veľmi ťažké. Ale ak sa mi to nepodarí, chcel by som si kúpiť kontajner za týchto 100 platinum. Dúfam, že sa mi to podarí. Dúfam. No, dnes tu mám takto lode. Možno poznáte World of Warships. To je nová, lepšia verzia tejto hry, lebo táto bola prvá a je už celkom stará, nedá sa tu veľa toho robiť. A tu máme prvú loď, čož je Karl Galster. Potom tu máme USS Sagmon, HMS Majestic, HMS Repulse, potom HMS Royal Sovereign, Engineer Junior, US Fletcher, USS Texas tu máme, potom USS Arkansas, čož bola takedy to moja najobľúbenejšia loď a už mám oveľa lepšie. Potom Leningrad tu máme, nebojte, nie je to mesto, to je pomenovanie. Tu máme Dunkerque, to je z francúzska loď z druhej svetovej. Je veľmi dobrá, akorát, že sa pomaly nabíja. Potom tu máme HMS Dejland, čo je dosť dobrá loď, len s ňou musíte hrať. Potom toto bola takedy tiež moja najobľúbenejšia loď. SMS Grosser Kurfürst, čo je myslím nemecká, či nie sovietská. Táto sa mi veľmi páčila, lebo som ju aj veľmi vytunil. Minul som na ňu cez 200 goldov. Potom máme HMS Rodney, čo je veľmi dobrá loď kvôli týmto trom delám. Potom tu máme Junikaze Ijuno Yamato. To je najvzácnejšia loď, čo tu mám a hrávam s ňou asi najčastejšie. Hlavne kvôli týmto tu guľometom. No ale zase má aj automatické diela, lietadla, ale najviac týmito loďami hrám, že Ijuno Yamato a SMS Grosser Kurfürst, potom ešte som hrával s Arkansasom. Čiže napíšte do komentára, že s akou loďou mám hrať na budúce a spravím takú challenge, že skúsim vyhrať 3 bitvy po sebe s jednou loďou. Alebo v celom videu budem hrať s jednou loďou. Ale ja sa rovno idem do bitvy ďalšej pustiť z Rodney. Dávno som s ňou nehral, ani som dávno nehral Battle of Warships. Možno tu budú také upgrade, a ja nejdem zdržovať. Len si otvorím tento kontajner. Ukáž. Dobre, mám tu kontajner, dostal som mu úplne hovno. Ale to nevadí, idem si pozrieť tento daily container, dúfam, že mi padne nechceme. OK, $100,000, to sa dá. And store, tu keď pôjdete, ja tu si môžem kupovať lode, len nemám na ktoré sú z kontajnera a na ktoré ešte nemám level. Chcel by som dosiahnuť level 12 presne kvôli tejto tu lodi. To je veľmi pekná, počul som, že je veľmi dobrá kvôli HPčka. Toto si môžem kúpiť za 6 miliónov, ale mám len iba 2. Táto som počul, že je veľmi zlá, ja si chcem kúpiť túto Nagato. Ale už sa rovno môžem pustiť do hrania. 3, 2, 1, battle. Ja to preskočím, lebo to dlho trvá. Musím čakať minútu, tu čakám už. No, hurá! Dobre, a teraz. OK, a ideme. Je to dosť pomalá hra, čiže to budem aj preskakovať. Vidíte, tu mám moju loď. Tu mám taký ďalekohľad. Tam strelí. No. A vlastne tak to budem hrať.
Tieto tu oranžové, čo vidíte, tak sú diela. Budú ukazovať hnedé. Znamená, že proste nedočiahnu tam, kde ja mierim. No, a teraz sa sústredia na jeden bod. Môžete vidieť. Keď zamierim sem, tam pekne krásne vybuchli. Už mám 2 tieto červené náboje. Čiže to je, že na ani nie jeden výstrel. Proste na výstrel z jedného diela. To není. Čiže si potom prepnem tieto. Keď sa pozriem na minimapu, tak tam už po sebe strieľajú. Sa pozrite, tunáka. A tam môžete aj vidieť strely proste, všade. To je veľmi dobrá loď, tu mám torpeda nemám, lietadlá tiež nemám. Torpeda sú v tejto hre veľmi dobré, lebo jedna strela vás dokáže zničiť, že polku hápok. Už tu vidíte moje hápka, mám zatiaľ 180 000 hápok. Musí veľa asi. No tak, v tejto hre je veľmi ani nie. No. Výhoda, no ono, keď máte online, ono najprv hráte s botmi, ale keď dosiahnete level 6, čo vám trvá veľmi dlho, lebo toto je veľmi pomalá hra, tak od levelu 6 už môžete hrať online-ko. A tam už pozrám, chlapec ma skoro zasiahol, čiže Brooklyn. OK. Torpeda. Teraz sa vlastne im musím vyhnúť, lebo keby ste sa pýtali, že skade sú, ono, keď hrávajú lietadlovky, tak oni majú tie lietadlá, oni proste prídu a zhodia torpéda. Tento tu po nás strieľa, čiže ide mu to vrátiť. Len asi nie, lebo sa musí vytrčiť. Nevadí. A tam už sú, čiže už rovno po nich môžem páliť. Jeden bol zničený a to je veľmi dobré, guys, lebo hrajú v presile, majú viac lietadloviek. Ako pozerám, je to 6-6, naša bola tiež zničená. A sú tu v blízkosti torpeda, čiže musím veľký pozor dávať. Nabilo sa mi ámo a strieľam. Dúfam, že ho zasiahnem. Ukáž, leďte náboje. Bim, bim, bim. Dobre, 11 000. Dobre, dobre. Jeden zomrel. 6-5. 6-5 to je, vyhrávame zatiaľ. Len chlapec tu maká... Joj, chlapec. Sme sa skoro trafili, guys. Dobre, zasiahnem ho. On má tú istú loď, ako ja mimochodom. Na neho si musím dávať veľký pozor. Sice on ide po mojom teammateovi, ale fakt je nebezpečný. Idem, OK, poď. Bum, 22 000, yes. Dobre, musím zatačať. Chlapec za chvíľu zomre. Dobre, 3, 2, 1, bum, bum. Toto ho možno nezasiahne, mieril som vysoko príliš. Dobre, 3000. Aspoň na čo? Turbína. Dobre, už strieľa po mne. Musím ho rýchlo zničiť, lebo tento tu ide ďalší po mne. Dobre, jedného som zničil. Tomuto torpedu sa už bohužiaľ nevyhnem, čiže nevadí. Tohto tu dúfam, že zničím. Repulse je veľmi silná loď, ale takedy je proste úplne noobská, čiže dúfajme, že ho zničím. Mám málo hápok, ale ako pozerám, posiela na mňa také lietadlá a možno prídu pomôcť. Dobre, zničil som, yes. OK, už je to 6-3, je to neférová bitva, tam tí dvaja ho zničia. A my ideme na nich ideme. Dobre, zatiaľ som 2 lode zničil a dal dokopy damage 129 000. Kámo, tu chlapec ešte pláva. Dobre, idem tam ku nemu a ukážem vám, keď sa k nemu dostanem, keď budem na dosah. Vlastne už ani nemusím.
Brooklyn, to je tiež silná loď, veľmi. Ja ju ani nemám. Fakt, ja som noob v tejto hre, mám len level 12. A túto loď možno nezničím, ale zase je teammate za mňou, čiže možno mi pomôže. Aj keď vlastne logicky by mi mal pomôcť, keďže aj on ho chce killnúť. Ale ja už pomaly začínam horieť, čiže musíme ho zasiahnuť rýchlo a nesmie zničiť ani jedného z nás. A ja dostávam extrémne bomby, lebo on sa sústredí iba na mňa. Dobre, zomrel, yes. Ešte žijem. Dobre, musíme sa vyhnúť torpedám, OK. Už sú len 2 lietadlovky, guys. To je fakt dobre. Tam jeho možno zasiahnem aj. A zničím ho. Yes! Mám 3 killy. Keď je vedľa mňa. Papík. A tu je ďalšia lietadlovka, ktorá na nás bude furt posielať, lenže ona nemá šancu. Dobre, 2000. Keď strelím, nabijem si tie 2 horiace, aby začal horieť. Že on na nás poslal torpedá, možno aj chcípnem, neviem. Dobre, nech chcípnem, skoro ma to ale trafilo. Tieto náboje sa pomaly nabíjajú, čiže poď. Iné náboje. Netrafil som ho, nevadí. Musíme ísť za horu s teammateom. A dúfam, že ho zničíme, lebo už chlapec nemá s čím robiť. Dúfam, že to vyhrám. Junior. Dobre, zahyname. OK. Strieľa. Naša lietadlovka ho dáva. Poď, dúfam, že ho trafím. OK. Yes! Woohoo! Vyhrali sme. OK. Dobre, tu máme Daily Reward. Collect. OK, koľko mám goldu? 202. Storka. Vyhral som. Dobrá loď toto. A teraz idem ukončiť video. Bola to jedna taká pomalá bitva, ale na budúce to bude good. Takže ak chcete aj pozerať sa na budúce, viem, že som sľúbil tento kontajner, ale keďže už natáčam 13 minút, tak idem vypnúť už video, lebo málo ľudí si to pozrie. Ale napíšte do komentárov, dačo pekné. Ak chcete, môžete si ma pridať do Bravo Stars. No a ja toto video končím. Lúči sa s vami SK Majta. Dajte odber, fakt mi to pomôže. Dajte ten odber, more, lebo vás bijem. Skapeťte do rana, ak mi dáte odber. No. A to som chcel, že choďte na môj kanál, dajte mi na toto video like, hlavne koment dajte, aj like, aj odber, všetko dajte, ale hlavne ten like a koment, aby vám a dajte mi aj zvonček, aby vám neuniklo ďalšie video z Battle of Warships. Ale napíšte mi do komentárov aspoň traja, že s akou loďou stade to mám hrať. Buď s Yamatom. Dobre, pamätajte si, Yamato, Rodney alebo Grosser Kurfürst. Napíšte do komentára, s ktorou loďou mám hrať. A zatiaľ čaute.